Ani zrakovo postihnuté a slepé deti nie sú chránené pred nástrahami internetu, práve naopak. Keďže nevidia, je to často ich najväčšie spojenie s okolím. Čoraz viac populárny projekt OCSK sa tento rok zameral aj na ich bezpečnosť. Na nástrahy internetu deti upozorňujú vtipné animované rozprávky projektu OCSK. Učia ich zároveň, ako sa majú na sociálnych sieťach správať. Z toho výskumu nám vyšlo, že naozaj tie rozprávky veľmi fungujú, že tie deti si spomínajú na tie príbehy z tých rozprávok a keď príde k tomu ohrozeniu, tak majú to v hlave a reagujú presne tak, ako sme tie rozprávky napísali. Fotiť sa zhora, to sa všetkým budete páčiť. Keď môžete ochrániť mladého človeka pred niečím, čo mu hrozí a čo je naozaj zlé, tak je to úžasne bohumilá činnosť. Dúfam, že aspoň na Slovensku to bude tak, že keď uvidia deti ovečku, povedia si, aha, tak to je tá ovečka, čo sa oholila, dala dole kožuštek a ja nebudem taká hlúpa ako tá ovečka. A ideme krstiť. Paranček je Milan a kvetka. Táto kniha má zase pomôcť rodičom, pedagógom, tým, ktorí pracujú s mládežou, ako a akou formou týmto deťom o týchto rizikách hovoriť. No povedz na hlas, že počuli, čo si napísal. Páčiš sa mi. Teraz to beží a už to má iba v počítači. Čo by ste urobili vy? Dôležité je predchádzať tomu, aby sa nedostali do nebezpečných situácií. Hovoriť o tom a táto forma je pre deti veľmi vhodná. 3, 2, Našim cieľom bolo priniesť tie rady bližšie k rodičom a prečo nevyužiť práve ten priestor, kedy čakajú, kedy cestujú a vlastne môžu sa spoločne učiť. Po 4 rokoch, čo máme animovaný seriál OCSK na trhu, tak sme sa rozhodli, že urobíme niečo nové a je to vlastne detská rozprávková kniha. Nebol to však obyčajný salaš, ale zázračný. Naším cieľom je urobiť knihu, ktorá bude mať rovnaký úspech u chlapcov a u dievčat. Zaujímavé, to také aj aktivity, že vlastne dieťa sa pri tej knihe viacej zabaví, môže si pri tom aj malovať, aj čítať. A ešte tu aj ako keby formou komiksu, takže to už je ďalšie plus. Chceli by sme, aby tú knihu malo každé dieťa na Slovensku na svojom nočnom stole. Ovečka, ovečka. Krásne ilustrovaná, chvíľami pripomína lexikon, keďže odohráva sa to v bačovskom prostredí. A keď som si pozerala tú knižku, je to veľmi vtipne napísané a veľmi takým nenásilným spôsobom podané tým deťom. A jak na to zvlášť? We recognize Miroslav Koprony and Jan Hayek for sheeplife.eu, who show us that Safe Internet is not just a promotion, but is valuable, fantastic.